Lukáš, zajtra Liptovský Mikuláš, to je asi super tým, s ktorým si nemal ty nejakú príležitosť zahrať si, keďže si nepôsobil na Slovensku. Oni sú ešte len druhý rok v lige. Vieš, čo môžeš od nich očakávať možno? Tak mali sme video, tak nejak nám tréner ukázal, že čo od nich čakať, takže toto je s nimi moja prvá skúsenosť, takže hovorím, v prvom rade bude dôležité, aká bude naša prezentácia na ihrisku. Samozrejme musíme mať trošku prečítaného aj toho súpera, takže ešte nejaké video bude, takže si to rozoberieme. Doma so silným súperom z Dunajskou Stredou ste spravili dobrý výsledok, parádna hra, potom boli dva zápasy vonku s pomerne slabšími súpermi a tam to nebolo úplne ono. Možno Liptovský Mikuláš bude asi tiež z toho súdka, že prídu sem možno zavretí, takže čo na nich bude možno platiť? No, toto riešime, že tí silnejší súperi nám vyhovujú z toho pohľadu, že máme viacej priestoru na nejaké tie protiútoky a do tej plnej obrany sa nám to až tak moc nedarí. Takže myslím si, že taká alfa omega bude toho si s tým poradiť a riešiť lepšie tú finálnu fázu a vytvoriť si možno viacej tých golových príležitostí a samozrejme v ďalšom rade ich premeniť. Po tých remízach asi nebudete spokojení s tým, ak by sa body znova delili? Samozrejme to v žiadnom prípade, to berieme len víťazstvo, takže ja pevne verím, že tú silu budeme, alebo tú silu jednoducho získame a jednoducho získame 3 body, pretože je to dôležitý zápas. Potom máme zápasy, ktoré budú oveľa ťažšie, alebo respektíve súperi budú ťažší a teraz si myslím, že tie 3 body sú povinné.